A zdravím vás ľudia opäť pri ďalšej časti mojej Let's Play Zotikon 2 Mariny Mania. Moje meno je Dodo a v dnešnom diele by som sa vás chcel na začiatok opýtať. Viacerí ste mi na Facebooku písali, že Zotikon teraz není nič moc, že nemal by som to točiť, že niečo iné a podobne. Skúšal som Minecraft, ale na mojom notebooku vlastne to strašne seká, keď pustím, ako náhle spustím Fraps. Vlastne nedá sa nič vôbec s tým robiť, tak chcel by som niečo prešpekulovať na druhom počítači, uvidíme ako to pôjde. Keď to bude fungovať, bude Minecraft, keď nie, tak budem musieť vymyslieť niečo iné. Rozmýšľal som nad hrou Wolverine Origins, poradil mi to jeden kamoš, že vraj je to skvelá hra. Hrali na plejku, takže by určite bude vedieť povedať, že čo to je zač. Takže tak, ak sa mi to podarí samozrejme, ale mne sa väčšina vecí nedarí, takže môžete len dúfať. No, tak čo ešte by sme v dnešnom diele, no. To čo? Zabugovaná ryba. A toto si sfotím. Ale nie. Si hodím aj snapshot. Dobre, to sa mi ešte nestalo. No. Tento diel ozaj nebude veľmi dlhý, pretože na jednom kanáli livestream a chcel by som ho vidieť. Aspoň väčšiu časť z neho. Môžete vidieť, že sa nám narodilo strašne veľa nosorožcov z toho jedného páru a aj celkom veľa slonov. Čo je také aj dobré, ale zase to strašne žere miesto. Skúšam teraz pozerať, či také nové zviera, ale nevyhadzuj mi tu nič. A toto čo? No, možno si zrejme čiernych leopardov na miesto, lebo neviem prečo, ale by sa mi začali všetky one mlátiť a začali sa mi tu zabíjať. Čo je také dosť blbé. Takže budem s tým musieť čo urobiť. Ďalej, malá panda vôbec rastie, ešte stále rastie, čože nemá takú hračku. No, dáme aj radšej toto. Ja mala, sa nudí. Veľké korytnačky, taktiež nič. Rozmýšľal som, že by som si zakúpil, vyrobil akvárko pre tieto žraloky. By bolo podľa mňa perfektné, ľudia by ich podľa mňa mali radi. Ale rozmýšľam, že k tomu sa asi nedostaneme, pretože nám zase pochopiteľne stúpa sledovanosť a za chvíľku tu bude ďalší upgrade. Môj najobľúbenejší vyhnuté zvieratá, neviem to dať po anglicky. Peniažky, no ale sa už nedal nič. A ešte jednu takú vec som vám chcel ukázať. Môžete vidieť, že sa nám len tak trošička premnožili lemure. Ale nie je to nič strašné. Len to, že ich je tu veľa. A ich je tu ozaj veľa. Vidíte, ľudia majú kopec darčekov po sebe. Vlastne teraz som iba tak chcel narýchlo ukázať, pretože sa mi moc nechce. Ešte, že máme 80 000 dolárov, čo je veľmi slušná sumička. A som rád, že to tak celkom ide rýchlo. Delfíny sa učia rýchlo, taktiež. Za chvíľku budeme môcť spraviť. A možno by sme mohli spraviť už akvárko na show, takže tento diel možno nebude až tak o ničom celý nakoniec. Dajme, no neviem čo to bude. No, je to už takto. Tak. Tak. A ešte, no je to troška drahšie, ale nevadí. Čo už len ja by som neobetoval pre krásu. Tak. A tak, jo. Teraz si to tu prepojíme. Týmto. Tak. No. Dobre, dáme si semka toto. Je to chodník pekný. Ospravedlňujem sa, že tento diel bude zase taký suchý, ale nemám teraz ani čas, ani chuť. Ale naozaj ne. No, určite teraz sa veľmi teším na prázdniny. Na prázdniny sa teší každý
Prázdniny budú super tohto roku. Pojem na strednú. To sa teším asi najviac na to. Tak sa môžem vyskúmať, to sa platí. Hovorím, strašne sa teším a dúfam, že aj vy sa tešíte. Pokiaľ áno, tak určite mi dajte o tom vedieť, že ako veľmi sa tešíte. Kľudne aj na Facebooku, alebo vy mi dajte like. Alebo ako ináč chcete, mne je to jedno. Tak ja dúfam, že urobíme aspoň nejakú show, Kimone. No, to by som musel rýchlo ešte skúmať. No, tak ja to rýchlo strihnem, kým sa nám to vyskúma. No, na rýchlo to sa vám ukázať toto tu. Veľmi krásne. No tak toto bolo super. Toto bolo super, to sa mi strašne páčilo. No, hotovo, už sa nám to vyskúmalo. Tá malá panda bola strašná. To dúfam, že pochopíte. Tak dáme si senka. Určite si senka musíme plácnúť aj schránku na dary. Pretože ľudia budú okamžite chcieť mi dať také peniaze za to, že takú peknú show som spravil. Keď dám to asi sem. Jo. No a teraz si musíme nastaviť show a môžem na rozhodne ukázať. Takže vlastne musíte sa dať otvoriť. A dáte si, že pridať zviera. Si Dolfina 1. No, takže triky, ktoré má plne vy. Takže on vie tento trik. Ďalej vie, ktorý taký tento. No a tento delfín vie taký trik poriadne. Nevie, škoda. Tak zatiaľ iba necháme takto. No a show začne tak za pol minútky. Takže to bude asi zase strih. Alebo nie. A už je tu. Tak to je, sa teším. Tu sa usadíme k pajácovi. Pardon, pajácke. Tak. Čo? No, sadni si. Tak. A to je blbé. 8, 7, 6, no to si děláte kozy. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Čakaj, tu budeme mať lepšie miesto na pozeranie. Sice to sú iba 2 triky, ale je to show. Wow. Tak to bolo pekné. No čo, už senka... už sem... Ty brď, toto oko ľudka už senka prišlo. No to čumím. To čumím. Tak teraz nesmie nič pokaziť, lebo ľudia budú potom nasratí. Áno, odmenu, tak odňahaj. Daj mu. Ľudia pozerajú na show. Tak to sa teším, to sa teším. No, tak aspoň niečo sme dneska spravili. Tento trik som ho dneska trénoval. No, a to už je v podstate koniec show. Ja viem, bolo to krátke, ale to časom doplníme. To iba teraz, aby som vám mohol ukázať, že ak sa to vlastne robí. Potom tu máte aj viacero nastavení, môžete aj viacero zbierať, napríklad kosatky a delfíny zároveň sa mi zdá. A tak, a je to, pokiaľ to ako pekne skombinujete, tak to ozaj stojí za to. A... hneď. A? Čo je? Aha, nasratí sú. Nevadí, nevadí. No, takže to bolo pre dnešok všetko, dámy a páni, dúfam, že sa vám tento diel páčil. Ak nie, ja to chápem, že asi skorej nie. Tak... kľudne pochopím aj dislike, prípadne taký komentár, ktorý by mi nemusel sedieť. Poprosím vás, napíšte mi buď do komentára alebo na Facebook hru, ktorú by ste chceli vidieť, ale poprosil by som, aby to bola taká hra, ktorú by som bol schopný si stiahnuť a točiť, aby to nebolo veľmi náročné. Ja nemám taký výkonný počítač, takže by som bol rád hlavne kvôli tomu. A ináč ďakujem ešte raz za vašu sledovanosť, čo skoro bude ďalší upgrade a dúfam, že ten vás bude baviť, pretože tomuto by som sa chcel venovať asi najviac.
čo si o tom myslíte, tak mi môžete tiež samozrejme napísať, ale typujem, že väčšinou mi budete na Facebook písať ako na YouTube. Ale to chápem, Facebook dneska frčí viacej. No, takže to je pre dnešok všetko, dámy a páni, a čau.